Muži zákona dnes v Liptovskej Teplej vymenili uniformy za zástery, zbrane za varechy a snažili sa navariť ten najlepší guláš. V silnej konkurencii stavili na klasiku a tradičné slovenské suroviny. Zahambiť sa však nedali ani dobrovoľní hasiči a hasičky. Svoje tajné prísady nám ale prezradili len málo ktorí. Guláše z kotlíkov rozvoniavali široko ďaleko. Každý súťažiaci mal svoj originálny recept, nechýbali ani tajné ingrediencie a rôzne finty. Máte nejakú tajnú ingredienciu? Samozrejme, že máme a dúfame, že s ňou vyhráme. Neprezradíte? Určite nie. Na spod do kotlíku sme dali domácu malinovicu, aby sa nám dobre maslička rozpustila. Mesom tu veru nikto nešetril. Policajti rovnako ako hasiči boli v plnom nasadení. No a keď už nevládali miešať, stačilo sa povzbudiť takou pravou liptovskou. Tieto dobrovoľné hasičky sa prevažne chlapskej konkurencie nezľakli. Po privárení guláša dokonca stihli divákom predviesť aj hasičský útok. Aj keď víťaz mohol byť len jeden, najdôležitejšie je, že všetkým vrátane policajtov a hasičov veľmi chutilo.